Ďalším účinkujúcim bude spevácky zbor Rimava z mesta Hnúšťa. Svoj spev i repertoár si v súčasnosti zdokonalujú pod taktovkou magistry Alžbety Dubravskej. Ako sami hovoria, zborový spev je ušľachtilý spôsob, ako tráviť voľný čas. Kým však naši spievajúci nadšenci môžu vystúpiť pred publikum, čaká ich dlhá príprava, hodiny skúšok, štúdium tónin, hudby, veľa školnej práce s hlasom. Je to drina, ktorá predpokladá tvrdú sebadisciplínu, ale odmenou je omamný pocit zo speváckého výkonu, potlesk a uznanie. Členkám zboru je len ľúto, že v meste nenachádzajú nasledovníkov, že sa o spev nepokúsi každý, kto ho v sebe má. Rozdával by potešenie, krásu a pohodu pri mnohých akciách v meste, ale aj v jeho okolí. Spevácky zbor Rimava z Hnúšťa.
Dovolte mi, aby sa vám v mene všetkých zborov poďakovala za nádherné tóny, ktoré sme zaspívať vďaka tomu, že vy ste ich poskladali. A verím, že táto omša, ktorá bola dnes predvedená, aj keď časť musela byť vďaka technike len na plátne, tak vošla do srdc nás všetkých a ten advent, ktorý je dnes, teda ešte dnes a ešte pár dní do Vianoc, nám povie, aby sme sa stíšili, aby sme sa pripravili na krásny čas Vianoc. A ja vám v mene všetkých nás želám hojnosť zdravia, hojnosť elánu a hojnosť ešte veľa, veľa tvorivých dňov. Ďakujeme krásne. a celému hlušiarskému zboru. Obzvlášť teda pánu Tiborovi Révajovi, že posledné chvíľu bol tak, že hádam, ani to dneska nehodí. Ja strašne som ďakujem za to, že ste mi to dneska zaspievali a skutočne som veľmi dojatý, že také šťastie, že hádam, no a nie ste to v živote. Som to dosť taký neznámy ako autor, ako sladiel, všetci som na internete už vďaka pánu Dúbravskému, ktorý mi dal na internet, mám tam pokus skladieb, ale proste o mňa nikto nevie. To v tomto úzkom regióne už trošičku začína byť ako taký známejší. No tak veľmi, skutočne veľmi ďakujem. Zbor Zuzky z Rednice a pánu magisterovi Petrovi veľmi, veľmi ďakujem. A keď už nie je medzi nami, ale tie dve skladby, vy ste pani ona to načičovala a teraz vynikajúcim spôsobom to ešte podporila pani kolegyňa Dúbravská. Skutočne každému ďakujem. Ďakujeme spevokolom za